Začali sme tento dôležitý zápas asi nie veľmi koncentrovaný a nie veľmi vyhecovaný, pretože už od začiatku straty po pressingu supera a tým, že nám chýbala nejaká stredná rozohrávačka, tak bol problém, čo týka prechodu do útoku. Nedokázali sme si absolútne uskákať supera pod našim košom. To už bol, my sme sa strašne natrapili na kôš, aby sme dali v obrane po jednoduchých chybách v obrane v podstate super dával ľahké koše a tie hráčky košické, ktoré boli a sú ambiciózne, mladé a majú celú kariéru pred sebou, tak v podstate sa chytili šance tak, ako sme očakávali a v podstate makali do konca a veľmi nám to sťažili. Zápas v Košiciach bude asi veľmi ťažký. Zápas v Košiciach bude veľmi ťažký, predpokladáme, že bude mať obdobný dej ako tu. Super znova nás bude presovať, nebude nás púšťať do nejakej hry a my, pokiaľ sa nevysporiadame na strede, čo momentálne nemáme kým, pretože Neumann nie je ešte ani natoľko vyzretá a tých pár tréningov, ktoré ona má na strede, tak nemôžeme očakávať nejaké zázraky. Predpokladám, že zase sa budeme trápiť v útoku a samozrejme pohybujeme s tým, že ten zápas budeme chcieť vyhrať a otočiť tú sériu, takže zbraň ešte určite neskladáme, uvidíme, ako to bude.